Staré bosorácke pravidlo hovorí, že čo nemôžeš požiť, na pokožku nepoužívaj. A v tomto duchu som sa dnes vybrala nazbierať mydlicu lekársku Saponaria officinalis. Táto bylinka je opradená mnohými príbehmi a legendami, no s určitosťou vám o nej môžem povedať jedno. Mydlica lekárska očisťuje telo zvnútra aj zvonku. Viem, že idem trošku neskoro a jej kvety už pomaly usychajú, no o to mocnejší je koreň bylinky. Z latinského slova sapo a zo slovenského mydlica vás určite napadlo, že mydlica sa používa už odpradávna na výrobu mydla alebo aj čistiacich prostriedkov. Celá rastlinka, kvety, listy aj koreň obsahujú obrovské množstvo saponínov a dnes sa využíva napríklad na výrobu čistiacich prostriedkov bez chemikálií, ktorými sa čistia napríklad staré umelecké diela alebo najcennejšie obrazy, nábytky a vzácne tkaniny. Liečivé účinky mydlice však siahajú ďaleko za schopnosť čistiť a peniť. Jej liečivé účinky hoja rany, lieči kožné ochorenia, je to skvelý prírodný šampón alebo oplach vlasov či zábal. Vo forme čaju sa mydlica stará o našu pečeň, riedi hlieny v prieduškách, pôsobí antibakteriálne a uľahčuje vykašľiavanie. Odvar sa prikladá na zapálené rany a má dokonca antireumatické vlastnosti. Podľa môjho názoru však mydlica chutí veľmi horko a nájdeme o mnoho viac liečivých byliniek, ktoré nám s týmito ochoreniami pomôžu a chutia oveľa lepšie. Preto si z nej dnes vyrobím tekuté mydlo na ruky, bez ťažkých kovov, chemikálií a jedovatých esenciálnych olejov. Očistím si koreň bylinky a do nádoby odolnej teplu vložím listy a kvety bylinky takmer až po okraj. Listy nezabudnite nasekať a nakrájať nadrobno. Všetko spolu zalejte horúcou vodou a prikryté nechajte vychladnúť. Z jednej polovice si pripravím mydlo na ruky a druhú polovicu nechám ako zábal na vlasy, s ktorým si vlasy opláchnem a nechám 30 minút zabalené v uteráku a potom zmyjem studenou vodou. Takto krásne pení, ak sa saponíny správne vylúhovali. Postavím na sporák, pridám rozmarín a medovku pre ešte krajšiu vôňu. Povarím asi 7 minút. Do horúceho odvaru pridám 2 kopcovité čajové lyžičky zemiakového škrobu a 1 čajovú lyžičku sódy bikarbóny pre jemný peelingový efekt a konzerváciu.
Povarím 2 minúty a nechám vychladnúť. Naplním do nádoby s pumpičkou a používam ako mydlo na ruky a ako sprchový gel. Vydrží veľmi dlho v uzatvorenej nádobe pri teplote do 20 stupňov a nie je nutné ju chladiť. A takto jednoducho si pripravíte prírodné tekuté mydlo bez chémie, tak, ako to má byť. Pozdravuje Zelená bosorka zo Starého mlyna.